Ak ste si akurát stiahli MX Bikes a hľadáte, ako mať originálne motorky, ako napríklad KTM, Gazras, alebo dokonca Kawasaki, no, ste na správnom mieste. Moje meno je Skuby a ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu tak si ukážeme, ako nainštalovať módy, prípadne nejaké trate do MX Bikes. Tak sa vrhneme na to. No takže ako prvé, tak pôjdeme na váš obľúbenú ste vyhľadali. Tam si zadáte, že MXB moc.com. Ako tu, tak hneď tuto vám mohlo vyskočiť, že OEM. Vy ako si to stiahnete, to pôjdete tuto, tak odporúčam vám Mega alebo Mediafire. Ako si to stiahnete? Ja už som si to stiahoval, ale asi cez Mediafire. Budete to stiahnuté, tak sa vám to ukáže tuto. No ja si preto nainštalujem nejakú inú motorku. Alebo keď nechcete nejakú motorku, tak si môžete nainštalovať proste inú, ak nechcete OEM. Tam máte tu Kawasaki starú, je takéto, hej. Takže je to úplne na vašom výbere, že čo si nainštalujete, ale mám pocit, že toto tak sú proste polepí. No, ale vy ako si to nainštalujete, tak pôjdete do dokumentov a tu si nájdete tipsov, dáte si MXB Bikes moc, MX Bikes a tuto budete mať motor. No a potom si to respektíve dáte sem a mali by ste to tu mať. Budete tu mať rôzne motorky, ale ak budete chcieť nejaké motoriek proste polepí, tak pôjdete do Bikes, Players a pre ktoré budete chcieť, tak preto si vyberete. Ja si teraz vyberám napríklad Kawasaki, takže ja sa mi tu nejaká páči, napríklad takáto. Doporučujem vám, ktoré majú aspoň tak na 50 proste nainštalovaní a ako si to stiahnete, prvé dáte si stiahnuť. No, ako sa to hneď stiahne, tak pôjdete na dokumenty a tuto si nájdete pre motorku, ktorú ste si to stiahovali. Ja som si to konkrétne stiahoval pravdepodobne pre Kawasaki 450, ako to tak vyzerá. Kawasaki 250, dobre. Takže nájdete si tu Kawasaki. To máme Kawasaki. Tuto máme ale 2002. Takže kým sa tu s tým tu už máme. Dáte si Paints. Zoberete si to a dáte si to sem. Potom musíte zavrieť a potom ako si to zavrete, otvoríte MX Bikes, ale musí byť zavreté. Bez zavretia vám to nepôjde, takže to skúste. Ale jak budete mať už zapnutú hru, skúsite to. Možno vám to nepôjde, možno vám to pôjde, neviem, uvidíme ako kedy, mne to raz išlo a raz nie. Ale keď ste si to dali na 250, tak vidíte toto, MX1 dvojtakt OEM. A to je hlavná vec, kam ideme. A tuto už sa niečo skúša. No ale tuto si dáme Kawasaki. Pardon, toto som nechcel. Možno by mohla byť tuto. Pardon. Neviem. A tuto máme v MX2. A ako si tuto pôjdete? Vidíte, nemám. Takže preštartujeme MX Bikes.
A keď sa nám to... Takže už popri tom, ako sa nám zapína, tak môžete dať like a odber. Budem veľmi rád za podporu. A ako sme tu, tak poviem bike. Tuto a tuto to máte. No ale ak chcete vedieť, ako si nainštalovať rôzne oblečenia, a napríklad túto, ktorú mám ja, Alpinesta, alebo napríklad, neviem, nejaké rukavice, tak túto máte. Tak to si urobíme v ďalšom parte a samozrejme aj nejaké oblečenie a topánočky. Len s topánkami je najväčší problém, takže to budem vám ukazovať, ktoré vám doporučujem, že to ide. No tak to by bolo všetko pre dnešné video. My sa vidíme pri ďalšom. Tak čaute.